Čaute všetci, tu Extremera, vítam vás do nového videa. V tomto videu vás premením z plebíkov na úplných profesionálov v Minecraft ťažení. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Zanechajte po sebe like, odber a my sa na to môžeme vrhnúť. Kapitola 1. Cavevky. Keď si dáme spektátor a budeme podzem, tak v Minecraftu je neskutočne veľa cavevok. Tu sú aj ametistové geódy, ktoré sú úplne na nič Minecrafty, ale toto sú cavevky. Sú veľmi veľké, tu je ďalšia ametistová geóda. Môžu byť veľmi veľké, sú veľmi veľké, sú aj veľmi malé, v tých väčších sa nachádzajú úplne dobré, no diamanty, ja poviem, nachádzajú lepšie veci ako v tých malých. Malé sú skôr také už zastaralé a tieto sú nebezpečnejšie. Teraz je deň, takže tam není moc veľa mobov, ale v noci sú extrémne nebezpečné. Ale máme tu aj nejaké malé cavevky, tu je taká menšia trošičku. A sú to proste klasické cavevky. Tuto už máme hneď druhú cavevku, Lush Cave. To je taká prírodná jaskyňa, v ktorej sa nachádza mách takto jak sa to volá, glowberriesky, ktoré fungujú ako jedlo. Je to taká pekná prírodná jaskyňa, tu sú tiež diamanty. Toto je ten mách. A sú tam aj axolotly, ja skúsim nejakého nájsť. Myslím si, že som našiel trošičku väčšiu Lush Caveku, ale tam je tie axolotly mohli byť, oni sú veľmi vzácni, majú, neviem, myslím, že 5 variant. A to má modrá, ale jak je možné, že tam je žiadny axolotl? Zase nemohol dať ďalšie diamanty, už taký. A tu už praskal to zombík. A tu je axolotl, ok, spawnul som. Právať, ale sú tam, toto sú axolotly, oni sa vyskytujú v týchto jazierkách, neviem prečo sú tam není teraz žiadny týchto, aby ste mohli vidieť. A to je celá škivka, proste je to veľmi pekný biom. Pozerajte na to, diamanty sú tady, som v živote, ale takúto veľkú videl, to je masívne. Wow, ok. Ako ďalšiu jaskyňu tu máme Dripstone caveku, ktorá je celkom zbytočná, nachádzajú sa v nej tieto dripstony, na ktoré keď spadnete z veľkej výšky, vás to môže aj zabiť, čím väčšie, tým viacej damage dávajú. A to je všetko. To je všetko. Je to nebezpečná jaskyňa. Pokiaľ sa vám bude páčiť táto jaskyňa, tak napíšte do komentárov. Ja si prečítam každé komentáre, čo mi prídu. A my môžeme ísť na ďalšiu jaskyňu. A ako ďalší biom je tu Deep Dark. Tento extrémne nebezpečný biom, ktorý je... Posúďte sa mi, strašne cool, mne sa veľmi páči. Ale tieto Skulk Shriekery a Skulk Sensory sú tá najnebezpečná vec, čo tam je, pretože keď ste hluční a neshiftujete, tak... Teraz nemám. Tak sa tu môže spanúť Warden a ten vás môže spapať. Potom tu máme ešte ďalšiu jaskyňu Sulfur Caves, ktorú v tomto videu neuvidíte, pretože ešte nevyšla, ale ja hovorím. A ona by mala byť nejaká tak 13. júna, ale je veľmi cool, ja vám dám footage. Ďalej tu máme štruktúry v cavekách. Prvá štruktúra na liste je Trial Chambers. Je to táto masívna, najnovšia Minecraft štruktúra, ak sa nemýlim. Pridali ju na 21 a spawnuje sa skoro všade. Ja trošičku pôjdem a tam bude znova. Je tam strašne veľa tých Trial Chambers v celom svete, a sú v nej celkom dobré veci a získať sa dá aj Maze Trial Chambers. Myslím si, že z tohto tu sa dá získať Maze, veci na Maze. Je to nebezpečné, sú tam brízové, čo som ešte s kamočmi hral na Bedrocku, lebo oni javu nemali. Tak som tam tak 5 krát zhebnul. Som bol vtedy, ja na Bedrocku absolútne neviem hrať, ale je to cool štruktúra. Ako ďalšia štruktúra je Amethyst Geoda, ktorá je asi najmenšia štruktúra v Minecraft, to je strašne. A sú tam iba ametysty, ktoré sú k ničomu. Viem,
že z tých šardoch sa množia alajovia a oni sú všade. Preto sú také šity. Pretože ich nájdete všade. Reálne 2, 3 pri sebe, 4, 5, neviem, veľa ich je. Ďalšia štruktúra je Mineshaft, ktorá už je dosť viacej OG a zaujímavejšia štruktúra. Sú to opustené doly, to už ide z názvu. A nachádzajú sa v tom tieto minecart vozíky, v ktorých sú aj dobré itemy. Ja vám ukážem, čo sa tu napríklad teraz nachádza. Takže teraz tam sú iron nuggetky, nejaké raily, iron pickaxe a detector raily. Mne sa Mineshaft osobne veľmi páči, je to také ako klasická Minecraft štruktúra. Nie je to veľké, nie je to až také nebezpečné, iba spawnery na jedovatých pavúkoch, ktoré sa nachádzajú tu. Pavučina by niekde mal byť spawner, tu je spawner. Hrozný si pavúci, dávajú vám poison. Ale ináč, dajú sa tam nájsť OP veci, keď ste v Mineshafte, tak tam sa nachádza veľa diamantov. Ďalšia štruktúra na liste nie je Mineshaft, ale ja som tam kde si niečo zahliadol. Toto. Spawner. Akože mám vlak, že to je v Mineshafte, ten spawner, sa tam spawnujú zombici, toto je na zombíkoch. A je to najstaršia Minecraft štruktúra. Neviem, či som to hovorila v minulom videu, ale je to najstaršia štruktúra v Minecrafte. Môže byť zombie spawner, skeleton spawner, spawner na pavúkoch a to je všetko. Ale mám vysoké šance, že sa spawnujú toto v Minecraft. Posledná štruktúra na tomto liste je Ancient City. Je to toto masívne mesto z 1.19. Najnebezpečnejšia štruktúra v celom Minecrafte. Lebo môžete vyvolať Vardna. Som to vral pri Deep Darku, je to proste štruktúra v tom Deep Darku. A tieto veci vyvolajú Vardna. A toto to detekuje. Toto nedetekuje, to je Shrieker. Ale Scout Sensor to detekuje, takže keď nehodíte pôvodne alebo neshiftujete tak po nejakých tých vecí, to je jedno, tak sa vám spavne Warden. Tuto je portál, ktorý nefunguje momentálne, tam tečie voda. V Dungeons 2, čo na minulom Minecraft Life prezradili, že bude, by sa to malo dať zapaliť, ale zatiaľ nám nepridali novú dimenziu v tomto a je to masívne Ancient City, je to pekné a veľké a ešte v Ancient City som zabudol pripomenúť, že tam je veľmi dobrý loot. Ale že veľmi dobrý, je extrémne veľa zlatých jablek, enchantovaných, toto není ten dobrý loot. Enchantované knižky, tam sa nachádzajú zlaté jabka, enchantované zlaté jabka, tu je motika z kurzovaných. Swift Sneak a Unbreaking 3, Swift Sneak znova. Strašne dobré veci sa nachádzajú v Ancient City. A nebol by som to ja, keby som nezabudol na Stronghold. Každá štruktúra na liste je Stronghold. V tejto štruktúre sa nachádzajú tiež veľmi dobré veci, ale aj samostatný portál do Endu, ktorý som už zapalil, pretože na tomto istom svete som hral robil tam tutoriál, ako dohrať Minecraft, je to presne ten istý svet. Je to veľká štruktúra Stronghold, ľahko sa tam stratíš, ale vyplatí sa tam aj polutiť, keď zabijete draka, alebo ešte predtým. Pretože v týchto knihovnách sa nachádzajú strašne dobré enchanty. Tam určite zajdete a počujete trojku. Napríklad tuto máme Efficiency 4 a Protection 3. A my môžeme ísť konečne na inú kapitolu. Kapitola 3 Orečka. Takže orečiek tu máme, ako vidíte, veľa. Tuto sú z Overworldu a z Netheru. Začneme pekne po poradí a z uhlí. Uhlie, normálna varianta, Deepslate varianta. Toto je nad úrovňou 0 a toto je pod úrovňou 0, tak sa spawnuje Deepslate pod úrovňou 0. Toto je jeden z najvzácnejších Minecraft blokov, ten Deepslate Coal Ore. A uhlie sa spawnuje zvyčajne na úrovni 96 a funguje ako palivo do pec. Ďalej tu je železo, ktoré sa dá už vykraftiť na armor, aj na nástroje a taktiež Deepslate varianta, normálna varianta a úroveň najlepšia, úroveň 16.
A ešte zo železa sa dá robiť veľmi veľa ďalších vecí, iron farmy ľudia stavajú a je to orečko, ktoré je nevyhnutné preto, aby ste mohli dobre hrať Minecraft. Potom je tu kopr, ktorý sa spanuje zvyčajne na úrovni 48. Typset varianta je tiež trošku vzácnejšia. A Copper Armor je celkom nový prídavok do Minecraftu. Vyšiel nejak tak pol rokom, jeseň. Ten Copper Armor, pretože Copper bol predtým zbytočný. A ten armor je taký stredný. Není dobrý ani zlý. Ďalej tu máme zlato, ktoré sa spanuje zvyčajne na úrovni minus 16, takže už na deepslateu, pod deepslateom a zlatý armor. Zbytočné. Nekraftíte si zlaté nástroje. Zlato sa väčšinou používa na zlaté jabka, alebo na tradovanie s piglinmi, alebo zlaté mrkové, ale na armor nie, pretože sa to moc nevyplatí, on sa vám hneď rozbije na strašne malo durability, aj tie nástroje. A kusky armorov nájdete skôr v ruin portáloch, takže si ich nekraftíte. Ďalej tu je redstone, o ňom viem, že nič neviem, absolútne o ňom nič neviem. Viem, že sa z toho robí mechanizmus, to je všetko, čo viem. A spawnuje sa na úrovni minus 58. Ďalej tu máme lapis lazuli. Z lapisu sa dá robiť iba jediná vec a to je enchantovanie, ku tomu sa ešte dostaneme. Spawnuje sa na úrovni minus 1 až 0. A ďalej tu máme diamanty. Diamantové nástroje, diamanty, najlepšie orečko okrem nedritu, ale pre Overworld je to najlepšie orečko, teraz som zničil armor. A diamantové nástroje a diamantové veci celkovo sú dôležité, keď ešte nemáte nedrit, pretože v nich budete veľmi dlho, až kým nezabijete draka, potom čo zabijete draka, pôjdete na nedrit. Takže diamanty sú tiež nevyhnutné a najlepšie sa ťažia na úrovni minus 58 alebo 59, som to v minulom videu vysvetľoval. A potom tu sú posledné emeraldy, ktoré sú iba na tradenie s vesničanmi. A spanujú sa na úrovni 256, čo sú hory. Typset emeraldy sú tiež veľmi vzácny blok a nedá sa nájsť všade. Potrebujete nejaké špecifické miesta, najlepšie úroveň 0 alebo minus 1. Ďalej sa posúvame na nether orečka. Máme tu kvart, ktorý sa spanuje od úrovne minus 10 až 144. Kvarc je určený na XPčka, lebo potom čo zničíte, dostanete veľa XPčok, ale dajú sa z neho robiť aj pekné dekoračné bloky. Ďalej tu sú golden ingoty, nether gold ore, to sú golden ingoty, keď vyťažíte. A je to také provizorné zlato v nedru, keby ste náhodou nemali zlato a chceli by sa s piglinmi tradiť. A najlepšie orečko, netherite, je to najlepší armor z toho, najlepšie veci sú z toho, ale získať ho je obťažné. Spawnuje sa na úrovni spawnuje sa na úrovni 15 a je veľmi vzácny. A najrýchlejšie získate Ancient Debris, to nie je netherite, to je to isté. Ancient Debris s tým, že budete odbuchať postele v nedru alebo TNTčka v nedru, tak odkryjete veľké množstvo a získate ho rýchlejšie. A takto sa crafti netherite. A takto sa craftia netheriteové veci. Potrebujete si najskôr vykraftiť netherite ingot, 4 netherite scrapy a 4 goldy. Máte 1. Otvoríte smithing table, pridáte tam netherite upgrade, ktoré sa dá nájsť bežnú. Daj diamantové veci, hociakú vec diamantovú a netherite ingot. Máte z toho netherite verziu toho armoru. A môžete si užívať netheriteový armor. Kapitola 4. Krompáče. V Minecraftu je celkovo 7 druhov krompáčov. Od najhoršieho dreveného, ktorý je najhorší, po lepšie stoneové, slabé goldové, poprvé, to isté ako stoneové, stredné ironové, veľmi dobré diamantové až najlepšie nedritové. Krompače sa dajú vykraftiť veľmi ľahko, potrebujete na to 2 tyčky a materiál, z ktorého to chcete vykraftiť. Napríklad na diamantové to budú 3 diamanty. Otvorite crafting table a takto sa robia krompače.
2 tyčky a 3 diamanty. To isté pre drevo, pre kameň, pre zlato, copper, iron a netherite. Lenže na ten netherite som už vysvetľoval, že musíte mať tento diamantový krompač, aby ste ho potom upgradeovali na nedritový. Najsilnejšie je nedritový, ale veľmi dobrý aj diamantový, znova diamantová klasika. Durability, najmenej durability má zlatý, ale ten je najrýchlejší, ale vydrží vám iba chvíľku. Potom to je drevený, ten je veľmi pomalý a najviac shit a skrompač. Najviac shit a skrompač. Potom je tam stoneový, ktorý je taký mid, že keď branchminuješ, tak aby si nemal durability na svojom efficiency 5 a unbreaking 3 krompači, tak budeš používať stoneový alebo copperový, to je to isté reálne. Zlatý zbytočné, to si nekraftíte. Ironový, to je ten krompač, ktorý každý Minecrafták niekedy držal v ruke. Je to druhý najlepší pre mňa. Je to druhý najlepší, nedritový je tiež dobrý, ale ironový je proste klasika tiež. Diamantový tiež veľmi silný a nedritový extrémne silný, hlavne s enchantami. Kapitola 5. Enchantov. Na enchantovanie jedného enchantu potrebujete anvilku, aby ste získali jeden enchant. Na krompač sa hodia tieto enchanty. Unbreaking 1, 2, 3. Najlepšia je 3, najhoršia je 1. Mending, Silk Touch, Efficiency od 1 po 5, Fortune od 1 po 3. Takto to funguje to enchant. Otvoríte anvilku, pridáte diamantový krompač a napríklad Fortune 3. Fortune 3 robí to, že vám miesto jedného orečka ich dropne viacej. Fortune 1 a Fortune 2 sú trošičku horšie ako 3, ale furt 3 je dobrá. Ďalej tu máme Efficiency od 1 po 5, najslabšia je Efficiency 1 a najsilnejšia je Efficiency 5. Dám si to na krompač tú 5 a je to aj veľmi vzácne a ak by ste chceli získať tieto knihy, buď ich nájdete v tom strongholde alebo v struktúrach, čo je veľmi ťažké na to ich naraziť, lebo stronghold je vzácný, enchant je vzácný. Preto sa využíva taká metóda s vesničanmi. Je vesničan, čo má profesiu knihovníka a keďže knihovník môže dať hociaký enchant, tak vy iba mu vymieňate lektern, aby vám padol ten správny enchant, čo chcete. Zaplatiť vám stačí iba emeraldami a normálnou knihou. Toto je krompač s efficiency a ukážem vám ešte krompač bez efficiency, ako ťažia. Takto ťaží bez efficiency. Takto ťaží bez efficiency stone. A takto s efficiency 5. Vidíte, je to o dosť rýchlejšie, je to iba diamantový. Netheriteový, myslím si, že už ťaží instantne, otestujeme. A tu netheriteový s efficiency 5. Skoro instantne. A ďalej tu máme Unbreaking 1, 2 a 3. Unbreaking iba zvyšuje durabilitu pickaxa, ale Unbreaking je tiež veľmi dobrý, čiže sa vám krompač nezničí za takú dobu, ako by sa mal zničiť, takže proste môžete dať viacej hitnutí s tým krompačom a viacej vyťažíte. Ďalší enchant je Mending, ktorý je tiež veľmi užitočný a opravuje vám krompač. Opravuje vám proste krompač. A opravuje vám ho tak, že vy keď zabijete moba, alebo vyťažíte nejaký kameň, alebo proste niečo vyťažíte a získate XP. A keď to držíte v druhej ruke, alebo práve s týmto ťažíte, alebo zabijate, tak vám to opraví ten krompač. Posledný enchant dneška je Silk Touch. Ja si ho dám na krompač a Silk Touch robí vec, že sú v hre bloky, ktoré keď zničíte, napríklad grass block,
tak vám z toho padne hlina. No Silk Touch vám dá ten blok. To sa vám dá ten blok. Ale Silk Touch nie je najviac užitočný, ale je zajímavý. Grass Block sa nedá získať bez Silk Touchu. A myslím si, že to platí aj pre ešte nejaký blok. Keď chcete odstrániť enchant, máte tu Grindstone, dáte do neho pickaxe, ono teda pickaxe bez enchantu. Hovorilo o tom enchantovaní pri tom lapise. Takže enchant table, 3-4 obsidiány, 2 knihy, 1 emerald do crafting table, vykraftíte enchant table, 15 knihovien, aby ste mali level 30 a potrebujete na to XPčka. Ja som v kreatívu, takže mne to pôjde aj bez XP. Takže otvorte enchant table, pridajte netherite pickaxe, lapis lazuli a napríklad mám efficiency 3 a unbreaking 2, ja si dám efficiency 3, ale v enchant table nemôžete dvakrát enchantovať, takže to je taká slabina toho enchant table, že nemôžete v ňom viacejkrát enchantovať, iba raz tú istú vec. A posledná kapitola 6, bloky a row bloky. Ale z týchto orečok môžete vy si vytvoriť aj blok. Je to všetko. Stačí vám 9 napríklad, neviem, 9 koulu, 1 koul. A z 9 koulu si môžete vykraftiť jen tento coal blok a to isté platí pre každého tohto bloka. A netherite blok je najvzácnejší, na to potrebujete 9 netherite ingotov a preto asi preto je postaviť netherite beacon veľmi ťažké. A moc veľa ľudí to nedokázalo, trvá to veľmi dlho. A row bloky. Myslím si, že sa dá nájsť iba tento raw iron block v ironovej žile, čo je taká žila, kde je strašne veľa ironov pokope a toto je myslím si, že jediný, čo sa dá normálne nájsť. Možno sa dá aj tento kopr a zlatý, len o tom neviem, ale zase tieto raw bloky, na to potrebujete raw, takže napríklad už upečené zlato, toto je raw gold, 9 raw goldov je jeden raw gold blok a toto už potrebujete napríklad upečený iron, že to do pece musíte dať iron pec, iron pec. To je všetko, pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, odber, napíšte nejaký pekný komentár, napíšte, keby som náhodou niečo zabudol, môžete napísať do komentároch. Čítam si všetky vaše komentáre a pokiaľ dáme 10 lajkov, urobím kompletný tutoriál o všetkých Minecraft enchantoch, takže lajkujte, zdieľajte, odoberajte a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čus!